neprijal, ani keď nejaký opitý herec rozbil auto v Petržalke. A toto, čo robia so mnou, OK, som človek, ktorého chcú zničiť, aby Šimečka aspoň vládli. Najradšej by boli, aby som tam možno na tej havárii zomrel. Vtedy by sa možno tešili. Ako dáme priestor aj samozrejme pánovi Šimečkovi ako lídrovi opozície, o chvíľu sa k vám vrátim. Pán Danko mal dôvod zostať na mieste nehody, pretože povedal, že teda škodovú udalosť nahlásil na magistráte, rovnako na poisťovni. Chce to všetko zaplatiť a je súčinný s políciou. Presvedčili vás jeho argumenty? Nepresvedčili. Takto, nie len, že to je zákon, ale aj každý vodič na Slovensku vie, každý, kto má vodičák vie, že ak spôsobí dopravnú nehodu, tak má zostať na mieste. Len preto, už len preto, aby sa vylúčilo, že požil pred cestou alkohol, aby sa podrobil dýchovej alebo krvnej skúšky. Preto jednoducho človek, a to vie naozaj každý, to nie je nič zložité, na to nepotrebujete byť právnik, to vie každý. A namiesto toho pán predseda z toho miesta nehody ušiel. Toto samo o sebe je tak vážne pochybenie, že my sme vyzvali pána predsedu, pána Danka, aby z toho vyvodil politickú zodpovednosť, čo znamená, vzdal sa postu podpredsedu Národnej rady. Z toho, čo hovorí, je zjavné, že to neurobí, že má pocit, že nič zle nespravil. My vravíme, že ústavný činiteľ má ísť verejnosti príkladom. A to neznamená, že nemôže sa mu stať dopravná nehoda, to sa môže stať každému. Ale že jednoducho má konať podľa zákona, mal tam zostať. Preto Progresívne Slovensko, ktoré má vyše 30 poslancov v Národnej rade, bude žiadať o mimoriadnu schôdzu Národnej rady na odvolanie pána predsedu z postu podpredsedu Národnej rady. Keďže sám odmieta vyvodiť akúkoľvek zodpovednosť. Hnutie Slovensko hovorí o tom, že teda ak pán Danko nepríjme nejaké rozhodnutie a nevyvodí politickú zodpovednosť do pondelka, tak sa začnete ako opozícia nejak koordinovať. Už prebiehajú nejaké rozhovory, zbierate podpisy na odvolanie pána podpredsedu? My ako Progresívne Slovensko máme 30 podpisov, ktoré stačia na tú mimoriadnu schôdzu. Samozrejme, budeme sa rozprávať aj s inými opozičnými partnermi, ktorí sa chcú pridať. To vôbec nie je žiadny problém. Hovorí aj SAS, áno, to je v poriadku. Tu je veľmi dôležitá vec, otázku, ktorú ste položili aj vy a na ktorú pán predseda neodpovedal. A to je, či sa podrobil dýchovej alebo krvnej skúške na alkohol. To predsa nie je tajomstvo. To môžete povedať, to je jednoduchá otázka, na ktorú je odpoveď áno alebo nie. A viete, pán predseda, my vás nelinčujeme, nikto vám nechce zle, iba sa pýtame otázky ako každého iného vrcholného politika, ktorému by sa to stalo. V najhoršom vás budeme odvolávať z funkcie podpredsedu Národnej rady. To seba nerobte obeť. Naozaj nikto vám ani neželá smrť, ani tu nie je žiadny hyenizmus. Robíme to, čo by sa malo diať v normálnej politickej kultúre pri každej takejto situácii, že ak vysoký ústavný činiteľ navyše voči nemu vedené trestné stíhanie zjavne urobil niečo, čo si normálny človek nemôže dovoliť a odmieta odpovedať na otázku, či sa podrobil dýchovej skúške, tak jednoducho buď má sám odstúpiť, alebo ho budeme v parlamente